tomu nového videa. Dobrý deň, dámy a pánovia. Dnes vám ukážem tu v Grow a Garden. Ako tuto v tomto získate to coiny a tak ďalej. Musíte čakať, dokedy bude napríklad pred. Teraz som o 9:46, tak mohli ste mať o 9:00, mohli ste mať od 1 hodiny, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 hodín ste na to mali. Každú hodinu. Keď je teraz 9:46, tak ďalší event začína o 10. Ale vy môžete zbierať tieto coiny za to, že oni tuto takto budú letieť a tuto nejaký fruit, napríklad tuto mám nejaký a dneska mi padol práve že T-Rex, už zasa. Ty se si zastal, se budeš zastávat my, tak to ne, kamaráde. Kde mám ozvládět, No, Díko, ještě počkej, to vysvětlím. A napríklad toto avokádo, a čím máš viacej, tak tým je lepšie. A tu, napríklad toto musíte dať 325, za to dostanete nejakú odmenu. A môžete ísť až do stage 7 a potom to môžeš, a potom keď dáte sem všetky planty, tak dostanete tieto koňa, za tie koňy tu môžete kupovať napríklad takéto veci, ale keď máte iba stage otvorené. A toto, keď vydáte, toto stojí 200. A ja som na to dal, na ktorého Bold Eagle Tranquil. Ja na ňo asi 6,50, aby som ho dal do toho stroja. A tu asi pre dneskajšok je koniec. Pre dneskajšok je to asi koniec. A potom ešte dneska uvidíte v tomto videu už. Na budúce ešte uvidíte, že čo mi spadne z tohoto. Tieto koi, tie čo dávajú, pozrite sa, aha, tuto dávajú 62% na lepšie padnutie z vajíčka. To fakt pomohlo. Takže je to pravda, tady tenhle stejkl, který má naději dává hlavě, protože tak ošklivej, chodí s ošklivkou, tak já jsem myslím, prepačte, keď budete počuť bokal, no tak to som trošku nevypol. Nepadli všetky tieto Shiba Inu, Zaru, Tanuki, Tancho, Kappa a Kitsune Fox. Kitsune z toho nepadlo. Tak keď niekto má Kitsune do beta, tak prosím, giftinite mi to a ja vám za to dám T-Rexa a ešte viacej veci. T-Rexa, všetkých týchto petov, čo mám tuto aj toto. Tak prosím, dajte mi friend, prosím. Dole do komentárov píšte svoje mená, ja si vás pridám, ktorí to majú. Toto Kitsune. A ja vám dám týchto 5 petov. A tohoto T-Rexa plus. Tak, to je pre dneskajšie video všetko. Takže si otvoríme na budúce to vajíčko. A majte sa krásne a čus, plus autobus.